New City Katechismus so zamysleniami. Staré a nové poklady pravdy pre 21. storočie. Zostavil Co Colin Hansen. Preklad Martina Tomašovičová. Vydalo Porta Libri. Načítal Filip Pangrác. Otázka číslo 34. Ak sme vykúpení len milosťou a len prostredníctvom Krista, Musíme stále robiť dobré skutky a poslúchať Božie slovo? Odpoveď? Áno. Pretože potom, ako nás Kristus vykúpil krvou, obnovuje nás svojim duchom, aby naše životy prekypovali láskou a vďačnosťou voči Bohu. Naša viera sa tak bude potvrdzovať tým, že bude prinášať ovocie a vďaka nášmu zbožnému správaniu bude môcť Kristus pre seba získať ďalších. 1. Petrov list 2, 9 až 12. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kniažstvo, jeho vlastný svetý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, čo vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Kedysi ste neboli ľudom, ale teraz ste Boží ľud. Prv ste boli bez milosrdenstva, ale teraz ste milosrdenstvo dosiahli. Milovaný. Pozbudzujem vás ako cudzincov a pútnikov, aby ste sa zdržiavali telesných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. Vaše správanie medzi pohanmi nech je vzorné, aby tí, čo vás teraz osočujú ako zločincov, videli vaše dobré skutky a v deň navštívenia za to oslavovali Boha. Komentár Charles Haddon Spurgeon Drahí priatelia, tieto dobré skutky teda musia byť v živote kresťana prítomné. Nie sú koreňom jeho spásy, ale sú jej ovoci. Nie sú prostriedkom získania spásy veriaceho, ale sú jeho púťou po ceste spásy. Keď je strom zdravý, bude nie zdravé ovocie. Ak Boh teda našu prirodzenosť stvoril ako dobrú, dobré bude aj ovocie. Ak je však ovocie zlé, je to len a len preto, že strom bol zlý odjak živa. Ľudia, ktorí sú znovu zrodení v Kristovi, túžia byť zbavení každého hriechu. Hrešíme, ale nemilujeme hriech. Na nešťastie nad nami niekedy získava moc a keď upadneme do hriechu, je to pre nás určitá smrť. Na druhej strane však hriech nad nami nikdy nebude vládnuť, pretože nie sme pod zákonom, ale pod milosťou. A tak ho porazíme a zvíťazíme. Ligon Duncan Ak je spása len skrze milosť, len skrze vieru a len v Kristovi, ak nie sme spasení, ospravedlnení a prijatí vďaka svojim skutkom, ale vďaka tomu, čo pre nás urobil Ježiš, majú teda v kresťanskom živote dobré skutky a poslušnosť miesto? Biblia odpoveda dôrazným áno. Poprvé, dobré skutky majú svoje miesto, pretože pásov nie sme zachránení iba pred trestom hriechu, ale takisto aj pred mocou hriechu. Prostredníctvom diela Ježiša Krista v spáse nenachádzame len odpustenie, ale aj premenu. V ňom sme nové stvorenie. On nás oslobodzuje od moci hriechu v našom živote. Spása skrze milosť teda neznamená, že v kresťanskom živote netreba vidieť žiadnu zmenu či rast. Znamená, že zmena a rast sú zrazu reálne vďaka tomu, že Boh v nás pracuje prostredníctvom Ducha Svetého. Aká je teda úloha pri poslušnosti Božiemu slovu či Božiemu zákonu v živote kresťana? Vďačnosť, uistenie a svedectvo. V živote kresťana je všetká poslušnosť vyjadrením vďačnosti Bohu za milosť, ktorú nám preukázal Ježišovi Kristovi. Spomeňme si na Pavlové slova v Efezanom 2. Veď ste spasení milosťou skrze vieru, a to nie je z vás, je to Boží dar. Nie je zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Verš 8 až 10 Všimli ste si, čo tu Pavol hovorí? Nepovedal, že sme spasení zo skutkov. Dokonca to vyslovene vylúčil. Povedal však, že sme spasení na to, aby sme konali dobré skutky. Respektíve spasení do dobrých skutkov. Úloha skutkov v kresťanskom živote teda nie je spasiť, ani prinútiť Boha k tomu, aby nás miloval. Ich úlohou je vyjadriť Bohu vďačnosť za lásku, ktorú nám preukázal Ježišovi Kristovi, a za spásu, ktorú nám v ňom veľkodušne dáva. Všetká poslušnosť Božiemu slovu v živote kresťana je teda vyjadrením vďačnosti. Po druhé, dobré skutky vykonané vo viere nám prinášajú uistenie. V prvom liste tesaloničanom Pavol vysvetľuje, že vie o ich vyvolení. 1. tesaloničanom 1, 3 až 5. Čo je naozaj pozoruhodné. Ako si môže byť istý, že niekto je Bohom vyvolený? V treťom verši Pavol spomína dielo ich viery, úsilie lásky a vytrvalosť nádeje. V podstate hovorí tesaloničanom. Vidím vo vašich životoch dielo Ducha Svetého a vďaka tomu viem, že ste Božími deťmi. Potom vysvetľuje, ako to vplýva na ich vlastnú istotu, verš 5. V našom kresťanskom živote získame istotu, keď vidíme, ako v nás Boh koná a ako nás premieňa. Čo sa prejavuje v tom, že poslúchame Božie prikázania. Tretí spôsob, ako zákon, dobré skutky či poslušnosť pracujú v živote kresťana, je oblasť svedectva. Keď poslúchame Božie slovo a konáme dobré skutky, oslavujeme nášho nebeského Otca. Tí, ktorí vidia náš život, sú potom takisto pozbudení oslavovať nášho nebeského Otca. Peter to vysvetľuje, keď píše, aby sme žili zbožné životy v očiach sveta aby nás videl a oslavoval nášho milujúceho nebeského Otca, ktorý nás zachránil milosťou. 1. Petra 2.12 Hoci sme teda spasení milosťou, sme spasení do života plného dobrých skutkov a poslušnosti. Nie, aby nás Boh miloval, ale preto, že nás miluje a chceme byť ako jeho syn, ktorý povedal, môjim pokrmom je plniť vôľu toho, ktorý ma poslal. Ján 4.34 Modlitba Nebeský Otec, zachránil si nás od hriechu. Pomôž nám, aby sme v ňom nezotrvávali, ako by sme mu boli ešte stále zotročení. Dal si nám prikázania, ktoré sú cestou života. Pomôž nám ceniť si ich. Kiež by všetci, ktorí nás poznajú, Videli naše dobré skutky a oslavovali ťa. Amen. Tento katechizmus bol načítaný so súhlasom vydavateľstva Porta Libri. Katechizmus spolu s desiatkami iných kresťanských titulov si môžete zakúpiť na stránke www.porta.sk. Ďakujeme za vypočutie tohto diela.